nam powiedzcie, że ako ste orientovaní ako strana, prozápadne? Alebo ako? A počúvajte, my sme... KDHčko to je tak, taký, taký Vatikánny, to prípada. Hej, my sme strana 33 rokov už na čo sa nám. A čo táto strana dokázala, povedzme len za posledné 3 roky počas covidového teroru, ktorý sa tu vykonával? A vaša strana nebola náhodou vo vláde? Určite KDH nebola? No, ktorá moja strana? No, poďte bola. Slečna má letáčiky. No, môže mať. Ale ja nie. No, ja nie boli... Boli vo vláde? Neviem, že boli vo vláde. LSNS bolo vo vláde. Však dobre, ale... Nie vo vláde, v parlamente. Oni boli v parlamente. Bolo v parlamente a čo urobil voči covidu? LSNS. Čo urobili? My sme nie v parlamente. To nevadí. No, ale viete čo? No čo spôr? Každá strana dobre, dobre. Dostane, viete čo? No, po jednom. Naša strana vízy. Dostali ste obštátne peniaze za voľby. Dostali sme. No vidíte, no, naša, to sú naše dane. Naša strana, napríklad, alebo konkrétne ja som chodil, pomáhal som, dezinfikoval. Tam, kde vlastne, ja neviem, bola veľká, dá sa povedať, že koncentrácia covidu, hej, tak sme chodili. No, z covidu, ale my tým vlastne verali. To je vaša viera, vy už veríte v covid, vy ale už neveríte. Ja neverím v to, ale chodili sme, pomáhali, bezplatne sme chodili dezinfikovať, konkrétne Jaro nás zrušil, aby sme nechodili odberné miesta dezinfikovať, tak sme chodili pomáhať, sme dezinfikovali nemocnice, polikliniky, školy, domovy sociálnych služieb, to sme robili. A samozrejme, kritizovali sme napríklad aj KUčku, ktorá má konzervatívne hodnoty, aby kostoly boli otvorené za podmienok, ktoré by neohrozovali nakazeniu. Hej, to znamená, že v autobuse sa mohlo voziť 100 ľudí, ale v kostole nemohlo byť 30 ľudí. Čo ste nekritizovali, treba z Vakcizusku? Za to, že tu proste nadivoko očkovali ľudí proti tak za veľmi nebezpečnému vírusu. Pozrite sa, očkovaní boli vysoko slobodné. Veď tomu napomáhali. Prečo sa mýlite, že bolo vysoko slobodné? Ja som právnik, ja viem, ako presne sa počúvajte, ja som bol očkovaný, moja dcera nie je očkovaná. Že slobodne je trikrát, keď ma vyhodili, tak to je ozaj slobodné. Preto, že som sa nedal. Pripravené, že keď sa nedáte zaočkovať, máte robiť druhú vec. Bola slobodná voľba. Nebola slobodná voľba. Na silu dobrovoľne. Pokiaľ sa vám nezdá, že nebol slobodný, máte prostriedky bránenia sa do dnešného dňa. Po jednom. To má možnosť... Pane, to každý politik hovorí. Ako počúvajte, ja som, môj záchranný systém zachránil... Ja som od vás nevidel za 3 roky žiadnu pomoc. Počúvajte, môj záchranný systém zachránil vyše 50 ľudí. Vyše 50 mŕtvych sme načili. A 6 ľudí máme stále nezvestní. To je veľmi pekné, ale to nie ste len, to nie ste len vy. Viete, moji členovia, ja to mám na starosti. Toto je kopec ľudí. My tam máme tiež človeka. Zadarmo. Koho tam máte? My tam máme tiež človeka, nepoviem meno, aby nebolo, no, u nás nie, nebolo zneužité. No, no povedzte mi, koho nepoviem máte to meno. Nepoviem vám to meno. Nemôžem vám ho povedať. Ale veď záchranný systém nemáte ako politická strana, to nesúvisí. Ale on hovorí, že som nepomohol nikomu. Ja tak ja hovorím, ja pomáham. Politik. Ja pomáham. Politická strana? KDH? Nie ste na politickej debate. My sme nie. Nie ste na politickej debate. To je pravá vec. Tento priestor máme zaplatený my oficiálne od mesta, povolenia. Nechajte nás robiť svoju prácu. Ak chcete, aby prišli naši predstavitelia na vašu debatu, pozvite oficiálne. Ale nie ste občania. Prečo nie ste občania? Čo sme? Vy ste kandidujete za občania. Ale ste zoskupenie. My tu sme momentálne pre... Myslíte si, že to pre ľudí ste tu. Ale my sme tu pre politiky. Pre nás, pre normálny, ktorý sa nám môžu správať. Ale ako voliči sme vám dobrí. Ale vy viete, že nebudete nás voliť, tak na čo to idete robiť? Ale nás zaujímajú vaše názory. Nepýtajte sa normálne, prosím vás. Utekal pred nami poslanec. Nie, všetci. Pani Boková má Losanosa, knižočky, Mariana Kotlebu. Takže vieme, ako kráľoval, bačoval na Banskobystrickej župe, čo robil, vieme teraz dobre. Tam bačujú unterovci, to vieme tiež. Ako bačujú, keď mu všetko zatrhli, aby ho zničili. Ale ja tu nepretláčam nič, mám to ale za chrbtom. Nemáte to za chrbtom, pani Boková, prosím vás. Nechajte nás robiť si svoju robotu, zorganizujte si svoje. My vám nebraníme. Bránite nám vo výkone našej práce, my sme si neprenajali tento priestor, my ho máme slobodne zaplatený. My o chvíľu pôjdeme. No, tak, ja dobre, sa chcem opýtať, ste za výstup z Európskej únie a Natálie? A vy áno? Ja hej. A vy ako rozmýšľate, ako potrebujeme? Hej. A my sme, Slovenská republika je sebestačná na to, aby sme mohli... Ale môže byť sebestačná. Máme pochodené obce celého kraja. V našich obciach nie sú ešte vodovody a kanalizácie. No slobodní nemôžeme byť, keď sme v únii. To je ja. Áno. Myslíte si, že naozaj, že mimo únie by nám bolo lepšie? Áno. Koľko máte rokov? Veď vy ste zažil socializmus, nie? Môžu študovať. Ako nám bolo? Bolo nám horšie? To máme také možnosti. Dobre. Zadarmo.
tam idú naše dane. Dobre. U nás ľudia idú zadarmo, aby žijete na Slovensku. A tie naše školstvo zadarmo. A kde platíte za školstvo? Európskej únie, všetko prispievame daňami. Kde sa platí školstvo? Čo platíte? Škola nie je zadarmo. Koľko platíte? Koľko platíte? Niekoľko sto eur. Koľko platíte? Reálne. No tak povedzte, keď zadačíte do ktorej školy, pani Vašenka, koľko platíte? Nie zadarmo školy, veď sa upýtajte. Ľudia majú do školy. Všetko je zadarmo. Všetky pomôcky, učebnice, všetky ceny. Dobre, nedotýkajte sa. Otočíme sa aj my. A to vás akože zabíja 20 eur, čo za tie? Samozrejme. Zavádzate spoločnosť. No a čo teraz, keď budem miešať? Tak poďme. Čo ide mám ísť? Poďme. Oni nechcú komunikovať. No tak to... Vy ste vyhlasovali. Áno. Ale naše podniky, ktoré sú naše, podniky, aby sme sa mohli tam rozprávať. Jasné, môžete sa súkromne dorozprávať, odchádzame. Dobre. Ani jedna otázka. Ani jedna otázka. Čo nám Rusko prinieslo a nič nemôže povedať. Sme v Martine na námestí a dnes tu má svoj predvolebný meeting strana Fradoha. Tam za mnou môžete vidieť ich stánok. Obsadili, zarezervovali si námestie od 14. do 18. hodiny. Nerobia žiadnu verejnú diskusiu. Pod stánkom rozdávajú propagačné materiály. Ako hlavná osobnosť je tu pán Igor Janskulík a má tu nejakých svojich dvoch pomocníkov. Slobodní občania Turca sa pána Janskulíka a teda reprezentantov KDH chceli opýtať pár otázok, pár serióznych otázok, ktoré nás zaujímajú ako potenciálnych voličov. Keďže mňa pán Janskulík osobne pozná a naše otázky mu neboli príjemné, tak nás vyslovene vyhodili a povedali nám, že s nami nebudú debatovať. Pomedzi to však trošku uleteli a podotkli, že ako súčasť Európskej únie nie sme slobodní, čo je veľmi dôležitý poznatok, pretože keď takýchto kvázi politikov dostanete do úzkých, tak povedia vlastne aj to, čo nechcú. No zostali sme rozčarovaní, pretože nechceli odpovedať ani na našu otázku ohľadom riešenia rómskej alebo cigánskej otázky. Nechceli sa s nami rozprávať vo všeobecnosti o vystúpení v Európskej únii alebo o zotrvaní v únii. Tvrdia, že nikdy by nespolupracovali s progresívnym Slovenskom, ale to je viac menej všetko. Naozaj boli arogantní, boli agresívni, boli neochotní a na to, že vo svojom tíme majú aj právnika, ktorý by sa rečovo mohol vedieť obracať, tak tá neochota z ich strany bola naozaj veľká. Po nejakej takej slovnej mini roztržke, mini výmene názorov sme teda opustili ich priestor, pretože debatovať s ľuďmi, ktorí o to nemajú záujem počas volebnej kampane, sa naozaj nedá. Toto je plošť, tak to patrí. Hotovo.